Ahojte, vítajte pri ďalšom oddychovom videu. Dneska sa pozrieme na to, aké šaty momentálne nosím. Nemám ich veľa, ale tie, ktoré mám, tak ich milujem. A veľmi dôležitá vec, som si všimla pod šatami, je mať dobre spodné prádlo. No ja odporúčam práve toto napríklad od Marks & Spencer. Samozrejme viem, že na Slovensku sa to dá zohnať v Bepone. A odporúčam skutočne dať si záležať na tom, aby ste si vybrali správne číslo, aby to nebolo ani veľké, ani malé, aby vás to netlačilo. Toto je môj najnovší úlovok a ja som v živote nemala proste takýto typ šiat a už vôbec nie v takomto vzore. Dá sa povedať, že sú to moje jediné také ako kvázi, že sexy šaty, pretože sú veľmi obťahnuté, ale sú neskutočne pohodlné. Mala som obavy, že ako ich budem kombinovať, ale myslím si, že som si našla celkom akože dobrý spôsob. Takto vyzerajú bez ničoho na postave. Pozerala som si a nechala som sa inšpirovať tým takýmto urban street stylom, pretože ja si myslím, že tieto typy šiat, a najmä čo sa týka akože tohto mačacieho vzoru, je veľmi dôležité trošku ich ako keby uzemniť. To urobím napríklad tak, že si ku nim dám šiltovku alebo túto proste bundu. Určite akože k tomu patria tenisky. Ja momentálne, čo vám budem ukazovať, tak na veľa videách budem mať biele tenisky, pretože sa mi nechcel veľakrát prezúvať. Myslím si, že tento leopardí vzor vyzerá výborne v riflovine. Veľmi to celé zjemní. No toto som úplne že zavrhla, pretože si myslím, že to by ma strašne zostarovalo. Keď to budem kombinovať, zostane mi jednoznačne proste pri týchto modrých tónoch. Potom sa mi ešte veľmi páči kombinácia s kabátom, napríklad s týmto. Si myslím, že je to veľmi také ležené a napríklad aj s touto šiltovkou, takže na zimu si myslím, že sa mi podaril celkom pekný outfit. To sú moje jedny z úplne najobľúbenejších šiat. Mám ich už asi zhruba možno 5 rokov. Sú z H&M. Sú z úžasne pohodlného, ako keby takého zamatového materiálu. Viem, že je to ako keby napodobenina v tej dobe. Myslím, že Gucci robil takéto niečo podobné. Páčia sa mi to, že sú voľné, vzdušné, proste vidíte, ako nevyzerajú bohvie čo proste na tom vešiaku, ale úplne inak vyzerajú na tele. Rada veľmi ku ním nosím jednu z mojich obľúbených kabeliek, tiež s týmto trenčkotom z H&M. No a proste myslím si, že ku nim ani nič také špeciálne netreba. Treba vôbec ich preplácať s bižutériou ani s ničím, jednoducho stačia ku tomu biele tenisky. No a takto to kombinujem napríklad na jeseň, keď ideme niekam na večeru alebo na nejakú udalosť. Je veľmi dobré sledovať vlastne odtiene tých farieb, ktoré sa nachádzajú na šatách, no a jednoducho ich prispôsobiť kabátu. Tieto šaty, alebo dá sa povedať ako keby košeloidné šaty, sú z firmy, tuším, sa to volalo Oasis. Tá firma už skrachovala, bohužiaľ, mali nádherné veci. Zaujala ma proste ich potlač. Tá farba je v reále ešte o mnoho krajšia. Sú výborne strihané v páse, takže robia vám taký chudší pás, alebo je napríklad dobré si dať ku nim nejaký opasok. Som kedysi mala tieto šatôčiky z primárku, len bohužiaľ sa mi zničili po praní a už to nebolo ono a veľmi som hľadala niečo podobné. Takže som rada, že som našla. Obúvam si takisto ku ním určite, že biele tenisky, to úplne stačí proste. Ku tejto farbe ako vršok, keď napríklad je chladnejšie, určite sa ku tomu hodí niečo takéto a najmä v tejto modrej farbe. Tieto šaty som si kúpila tiež v H&M-ku, asi pred zhruba 3 mesiacmi, tuším. Majú úžasný materiál, brutálne chladivý, čo teda v týchto 30 stupňových horúčarách tu netradične v Londýne mi skutočne padlo vhod. Veľmi voľné, na prvý pohľad sa zdajú byť skoro také tehotenské, ale dostala som veľa komplimentov na ne, takže asi to nebude vyzerať tak zle. Toto sú šaty, keď ideme do reštaurácie a proste mám v pláne sa úplne že dožrať, takže tam proste sa schová všetko pod to. Cítim sa v nich veľmi voľne, nespútane a dá sa povedať, že veľmi ženský a dievčenský. Tieto šaty sú z TK Maxxu a zaujali ma hlavne svojim printom ako podtlačou a takisto aj rukávmi. Vzadu sú zväzovacie. Je to taký veľmi pre mňa anglický štýl proste na nejakú záhradnú party alebo tak a dajú sa dokonca nosiť obojstranne. Materiálovo sú proste ultra ľahké, ultra jemnúčké, proste na 30 stupňové horúčavy zase. Mám ich rada, kombinujem ich teda rada s teniskami a s týmto trenčkotom z H&M, ktorý už má asi 15 rokov a stále vyzerá úžasne, si myslím. Ho kombinujem s týmto blazerom, na ktorý som obzvlášť pyšná, pretože som si ho sama upravila. V akcii kúpila som si ho tuším v H&M-ku, možno že stane nejakých 15 libier, len som si objednala také nažehlovačky a takisto som si vymenila na ňom gombíky. Keď neviete, tak proste vám príde určite, že možno, že je od Ralph Lauren, ale o to samotné ani nejde. Ide o ten pocit, že som si niečo vytvorila proste sama. No, alebo tieto šaty normálne kombinujem s čiernou sidovkou, dám si ku nim proste šiltovku, aby som to zase tak trošku uzemnila, aby som sa jednoducho nesnažila vyzerať až príliš elegantne.
Mám moje klasické Calvin Kleiny, obyčajné, proste bežné, si myslím, čierne šaty, ktoré by nemali chýbať u nikoho v šatníku, pretože či už ich využijete na nejaké oficiálne záležitosti, alebo napríklad na pohreby, proste si zaslúžia mať miesto v každom šatníku. Ja ich kľudne napríklad kombinujem aj so sidovkou. Teraz som si napríklad vyskúšala ku ním aj tie mokasinky, ktoré ešte som veľmi nenosila, celkom sa mi to páči, takže možno, že to vyskúšam, alebo napríklad ku tomuto školskému ako keby blazeru, Ozary, ktorý takisto už mám asi 10 rokov možno. To čierne šaty sú jednoducho vďačné, dá sa to kombinovať s hocičím, napríklad zase so sakom z Ozary, čo je vlastne také, ja si myslím, že úplný evergreen. No a tenisky ani s tým nepokazíte. Toto sú minuloročné šatvočiky na leto z Ozary, majú úžasný vzdušný materiál, evokujú mi proste, ja neviem, dovolenku. Majú krásne vypracovanie, myslím si, sú veľmi vďačné, tiež sa ľahko kombinujú. Stačí si proste ku ním dať širák alebo klobúk a proste som pripravená ísť niekde k umoru. Takisto si myslím, že sa ku ním veľmi hodia jednoduché proste biele tenisky alebo nejaké espadrilky. Vyniknú pri nich veľmi výrazné doplnky, takže určite by som sa vyhrala s týmto, že by som si dala ku tomu nejakú krásnu výraznú kabelku. Keď je zimšie, tak proste navrch sa mi vždycky oplatí dať nejaká bunda a môže to byť napríklad aj takáto riflovka. To je úplne, že moja najobľúbenejšia. Je trošku ako taká oversize, ale myslím si, že vyzerá akože dosť cool. Toto sú takisto jedny z takých elegantnejších alebo klasickejších čiernych šiat, ktoré sa dajú využiť. Všade majú nádherný zamatový materiál. Ja každému odporúčam mať aspoň jedny zamatové šaty, pretože naživo to takto nevyzerá proste cez video, ale naživo tá čierna pôsobí tak veľmi bohate. Tým akože tá samotná farba je taká, že má hĺbku. Ja osobne rada ku ním kombinujem napríklad tieto tenisky, pretože už potom nepotrebujem jednoducho žiadne šperky. Na vrch si prehodím proste tento takýto kabátik alebo blazer z Ozary. Takisto mám ešte aj čierny a takisto sa mi to celkom páči, tá kombinácia s tými čiernymi mokasínkami, takže myslím si, že túto jeseň to asi vyskúšam. No a potom ďalej tu mám tieto Ted Bakerky. Je to značka, ktorá už asi viacej nefunguje, zdá sa mi. V predposlednom videu som vám aj ukazovala, mám z tejto značky tenisky, také veľmi krásne, do detailov vypracované. A takisto je to škoda, pretože skutočne oni robili nádherné proste šaty a venovali sa im do úplných detailov. Patrili trošku ku drahším, ich šaty sa pohybovali okolo 150 libier, ale ja som samozrejme ich našla v TK Maxxe za nejakú polovičnú sumu. No a ja ich kombinujem s takým zeleným kabátikom, pretože sami tie šaty v sebe majú zelenú farbu, možno, že to nie je tak dobre vidieť na tom videu. Takisto ako nemám problém si ku nim dať jednoducho tenisky, či už takéto tieto sparkling, ale pravdu povediac asi viacej sa mi ku tomu hodia čisté biele tenisky. No a potom si navrch dám napríklad aj takýto tiež blazer alebo kabát z Ozary, ktorý už mám niekoľko rokov, prípadne tento nový takýto svetlík, aby to celé proste nepôsobilo až tak veľmi, že zastaralo, alebo čo, tak určite zase tiež ja nemám problém si ku tomu kľudne dať aj šiltovku. Samozrejme tu by som si nedala, keby som išla na nejakú oficiálnu udalosť. Že vás toto videjko inšpirovalo a vidíme sa pri ďalšom.